Dámy a pánové, moje jméno je Zdeněk Troutek a toto jsou hlavné zprávy SK. Tady vás vítám při krásné akci. Nacházíme se na Suchém mýtě v Bratislavě před Českou mincovnou, kde se dneska odehrává ocenění medailí 2022. A je to prvýkrát, co se tato událost odehrává, takže já věřím, že tady pro vás budu schopen nahrát pár zajímavých dojmů, abyste měli představu, jak tohleto funguje. A samozřejmě Slovensko vzhledem na tu dlouhoročnou tradici razení mincí a tvorby medailí, tak samozřejmě si to velmi zaslouží, že takováhle událost se tu děje. Takže jdeme na to. Tak srdečně vás zdravím, nacházíme se tady hled při nádhernej vernizáž, říkal jsem mu taky vernizáž? Vernisáž, výstavná sieň, ale aj predajňa, my sme všetko v jednom. Všechno. Česká mincovna v Bratislavě. Dneska je tu tady od medailerského klubu slovenského ocenění mincí z roku 2022. Tady mám paní Filipovou u sebe a já bych vás poprosil, jestli můžete něco malinko k tomu říct, tomu podujatí. No, oslovil ma pán Kočvara, ktorý je šéfom medailerského klubu a vlastne, že by bolo vhodné nejak tie medaile spopularizovať alebo ukázať svetu. Takže vyhlásil anketu medailí roka 2022 a my sme sa do nej samozrejme prihlásili. Ako v prvom kole sme sa ich zúčastnili a prihlásili sme aj našu medailu. No ale keď som tak rozmýšľala a nejak sa spustila tá celá anketa, tak som ponúkla pánu Kočvarovi, keďže treba nejak aj ukončiť anketu a vyhlásiť víťazov a aby to malo nejakú dôstojnú takú úroveň, tak som ponúkla priestory Českej mincovne, ktoré sú v Bratislave, sú v takom centre, máme veľké priestory, veľmi pekné priestory a kde by bolo hodné túto anketu vyhlásiť a aj odovzdanie cien. Super, no viděl jsem tady malinko něco, to ocenění a tak dále. Jak dlouho už tohleto se děje? A není to vždy tady v této mincovni? Myslíte oceňovanie anket? Áno, to oceňovanie. Nie, toto bol prvý úvodný pilotný ročník. Aha, takže to bolo úplne niečo nového. A myslím, že má to význam a bolo by dobré, keby tá anketa pokračovala. No, vidím, že ale už tak trošku v širšom poňatí by som povedala, aby sme aj tie medaile ľuďom ukázali a vystavili ich najdlhšie, nielen ukázali cez ešt. To treba vidieť. No Slovensko má dlouhoročnou tradici, ne, co se týká razení mincí a tak dále, kremnice samozřejmě. Ano, nejstarší mincovní, myslím, že je dokonce firma na světě. Áno. Sme radi teda, že pán Kočvar ako nezávislý, on nie je ani medailer, ale sa zhostil tejto ťažkej úlohy, lebo pozbierať tie medaily, medailérov, aby súhlasili, aby vystavili, tak asi to nie je úplne jednoduché a robiť to v rámci svojho voľného času, tak to trošku trvá. Ale myslím, že urobil úžasnú prácu, podarilo sa mu pozbierať tieto nádherné veci a aby sme spropagovali a ukázali tieto medaile aj na Slovensku. Musím přiznat teda, že je to nádherná akce a že je tady velký zájem, je tady opravdu plno, takže se velmi těším, že tolik lidí se zajímá o takovou krásnou činnost jako tvorby nových nádherných medailí. Tak vám moc děkuji, paní Filipová. Díky moc za informace. Ja som veľmi rada a musím poďakovať pánu Kočvarovi, ktorý sa zhostil tejto nie teda úplne ľahkej úlohy, aby pozbieral medaile a vytvoril anketu ohľadne medailí na Slovensku, ktoré sa vyrobili. A myslím, že musíme poďakovať, lebo len týmto dostaneme do povedomia ľudí, aj mladých ľudí, že tie medaily majú svoj zmysel, sú krásne, sú nádherné. A nielen tie staré, aj nežná prítomnosť bude raz pre našich vnúkov, našich právnukov minulosťou. A krásnou minulosťou, tým, že sa mi zdá, že tých medailov je čoraz menej umelcov, tak bude veľmi vzácna. A to by bolo z mojej strany aktuálne všetko, ale teraz by som poprosila pána Kočvaru, aby teda vám priblížil celú anketu a povedal nám všetko o tom, čo sa deje. Ďakujem veľmi pekne, ale vy ste povedali veľmi veľa vecí, ktoré som ja chcel povedať. Nevadí. Môžem sa budem opakovať. Takže príjemný večer, všetkých vás pekne vítam. Taká hojná účasť. Milí priatelia medailí, medailerstva, toto je dôkaz, že to naše medailérstvo stále žije, funguje. A tu sú medaily, ktoré sme oslávili ešte za rok 2022. Poviem len krátku genézu, prečo toto ocenenie vzniklo, pretože nevedeli sme, že aké medaily na Slovensku vôbec vznikajú. Je to pre úzky okruh zberateľov alebo ocenených
A preto je dôležité propagovať tú medailu, ukázať aj verejnosti širšie, nebáť sa, osloviť aj iné segmenty ako tých zberateľov. A myslím, že sa to aj podarilo, lebo urobili sme verejnú anketu, kde hlasovalo cez 300 ľudí, čo bolo počas Vianočných sviatkov celkom dobrý výsledok, čomu sa ja osobne teším. A tento slávnostný večer je vyslovene čerešnička na torte a ja verím, že tento 0. ročník, išlo to úplne na skúšku, 0. ročník, netušil som, že do akej, kam to až zájde. Takže Mincovňa Kremnica nám nominovala medailu arcibiskup Rudolf Jahn, ktorá skončila na 12. mieste. Je to česká medaila od českého, snáď najuznávanejšieho súčasného grafika a medaila Karela Zemana. Tá bola ale razená v Mincovni Kremnica, takže má vzťah ku Slovensku a preto sme ju nominovali. A vďaka tomu aj dokonca v Českej republike sa dozvedeli o tejto akcii a hlasovali aj Češi. Na 11. mieste bola to ortopedická klinika od Milana Lukáča, tiež Razba Mincovňa Kremnica. Na 10. mieste je to liata medaila od Márie Poldalfovej, kremnickej medailérky s názvom Pandora. Na 9. mieste s rovnakým počtom hlasov skončili liata medaila od Rosalie Darasovej Spon. Tieto dve medaily sa zúčastnili dokonca na FIDEME, Svetovom medailérskom kongrese a výstave vo Florencii, ktorá bola v oktobri, myslím. Tieto dve medaily reprezentovali Slovensko teda vo FIDEME a potom ešte tiež ďalšia bitka pri Salamine od Branislava Romana. To boli aj zároveň nominácie Združenia medailov Slovenska. A na 9. mieste potom skončila s rovnakým počtom hlasov medaila Slovenskej numismatickej spoločnosti Trnava Jan Palárik Beskydov 200 výročie narodenia, ktorá je zvláštna tým, môžete si ju potom pozrieť aj vo vitrínke tam naľavo dole. Je zvláštna tým, že obsahuje také grafické farebné prvky, ktoré Mincovňa Kremnica má takú farebnú japonskú tlačereň Mikomi sa myslím, že volá, taká novinka, že to môžu budete obdívať. Na 9. mieste ešte skončila medaila Pro Patria od Alojza Drahoša, je to od objednávateľa nadácie Pro Patria Bratislava v zastúpení pána Hrnku. Je to krásna medaila, ktorú je tiež vystavená. Keby ste prípadne k tomu niečo povedal? Pro Patria je nadácia, ktorá podporuje slovenský život. Lebo náš zámer bol ten, že na Slovensku aj po vzniku Slovenskej republiky sa stále neopláca robiť pre Slovensko niečo. A najviac ma dojalo, keď pri 25. výročí vzniku Slovenskej republiky prezident Kiska ocenil 25 ľudí, nepoviem osobnosti ľudí, ktorí všetci do jedného sa postavili proti vzniku Slovenskej republiky. Tak tedy ma to dojalo, som povedal, že treba oceňovať aj ľudí tí, ktorí niečo pre Slovenskú republiku urobili a táto medaila je jedna z takých morálnych ocenení. Je to krásne a zároveň oceňujete trvácim materiálom hodnotným, ktorým je kov, krásnou medailou, umeleckým dielom. Tady vám chceme představit pana Drahomíra Zobeka, autor vítězní mince. Medaili, pardon, vidíte, já tu chybu stále dělám, takže vítězní medaili. Pan Zobek, jak hodnotíte tento večer? Som hlavne vďačný organizátorom, samozrejme, pretože je to, si myslím, anketa, ktorá si zaslúži uznanie, pretože medailérov na Slovensku, nakoniec aj v Čechách, je spústa kvality a takýto záujem určite pomôže viacerým aj tvorcom. A dúfam, že čím tie ankety budú pokračovať v ďalších rokoch, takže tá účast tých autorov bude väčšia. Když se člověk podívá na tu tradici a historii té tvorby těch mincí na Slovensku, tak je to vlastně zázrakem, že to je prvýkrát, že se tohleto děje, nebo ne? Áno, tak na Slovensku existuje Združenie medailérov Slovenska, ale je dobré, že vlastne numismatická spoločnosť, medailérsky klub sa tejto iniciatívy chytila a vlastne aj takýmto spôsobom vlastne propaguje tvorbu slovenských medailérov.
Perfektně. Tak já vám moc děkuju. Přeji vám ještě na další roky mnoha štěstí a uvidíme se určitě někdy zase. Děkuji. Díky, naschledanou. Naschledanou. Dámy a pánové, můžu vám prezentovat dalšího autora dnešního ocenění, pan Polonský. Prosím vás, pan Polonský, povězte pár slov v této nádherné akci dneska. Medailerská tvorba posledné roky mala akýsi zdanlivý účel. Ľudia tvoria, ale propagácia alebo nejaké to public relation, jak sa hovorí, nulové, minimálne. No a pán Kočvara vymyslel túto akciu, ktorá sa ako dnes sa ukázala veľmi úspešnú a úspešnú aj tým, že je to tu, v tejto budove, v tejto predajni, alebo by som povedal prezentácii Českej mincovne. Pretože neočakávaný záujem jednak zo strany numizmatov a jednak zo strany samotných autorov, ale aj ľudí, ktorí sa to dozvedeli povedzme hlavne cez internet. Vynikající. Já myslím, že můžete být spokojený, nebo? Že tak to dneska dopadlo. Hodně velký zájem, jak jste říkal. Ja som veľmi spokojný a hlavne som spokojný s tým, že naozaj aj čo tu odznelo, ale aj čo odznieva teraz medzi nami, tu jak si hovorí, rozprávame, tu vzniklo veľa impulzov. Áno. A tie medaily, čo sú tu, nie sú reprezentačnou vzorkou toho, čo bolo vytvorené na Slovensku. Ale to, čo sa dalo dohromady, to je tu a na budúce tu nebudú 2 vitrinky, ale 10 vitriniek. Tak to je jedna malinká prosba teda, aby jsme dostali bližší informace k těm medalím, takže já přepnu tady na medalie a prosíme teda. Pre Slovenskú internistickú spoločnosť je tak komponovaná. Avers má ten fonendoskop a na pozadí sú všetky také vnútorné orgány, ktorými sa internisti zaoberajú. A na reverze je taký historizujúci Asklepios alebo Esculap so svojou asistentkou, svojou dcerou a na ľavej strane prednáša jeho manželka o srdci, poukazuje na srdce a tam počúva mladý adept, lekár, internista a sestrička. Je to tak historicky a prednášajú to preto veľkou názornou tabulou. Tak je to tak historizujúco modernisticky urobené. Perfektně. A ta vaše mince konkrétní? No to je medalia, pardon. Toto je moja medaila. Áno, to je vaše medalia. Jedna. Vaše a druhá je pre ordinariát vojenských síl, kde je ústrednou postavou Ježiš Kristus mŕtvych vstalý, ktorý ukazuje na svoju ranu, on to ukazuje na ľavej strane, ale on má na pravej strane, aby sme si povedali. Ale na tej mozaike je to takto. Tak som to verne urobil. Na ľavej strane svätý Jan Pavol II s tou listinou zriadovacou katedrály svätého Šebastiána v Bratislave Krasnanov a tam je ten samotný ten svätec, svätý Šebastián, ktorý jeho symbolom sú 3 šípy, ktorými bol prebodnutý a na dolnom okraji je lipová haluska, ktorá symbolizuje prvého slovanského pápeža a napravo je palma víťazstva, palmová ratolesť víťazstva. Hore je zvonkohra na katedrále svätého Šebastiána a napravo zašifrovaný, ale poprekrižované, prelínané písmo a je to jedno z blahoslavenstiev. Blahoslavený a tak ďalej. Kto chce, tento tam vylúšti. A toto je zadní strana, správne? Toto je zadní strana tej medaily? Toto je zadná strana, ale vždy predná strana je to, kde je to, že pre koho to je. Aha, jasne. Tak ako ulici na tú třetí stranu? Áno. Predná strana, tej strany, tady vidíme? Áno, predná strana to je vlastne oficiálne všetko, čo sa to je ordinariát, v strede, centre
erb ordinára, hlavného biskupa Rábeka a vľavo v strede vpravo sú tie vikariáty a dole armáda, hasiči, finančná stráž, záchranári, väzenská stráž a policajti. A je to ordinariát ozbrojených síl a ozbrojených zborů Slovenské republiky. Tak máme tady hled příležitost se bavit tady s předsedou medailistského klubu Bratislava, nebo Slovensko? Klub Bratislava. A pan Kočvára. Áno. A moc krát vám děkuju. Vy jste organizátorem této krásného ocenění. Áno, v podstate áno. Áno? Skromne musím povedať, áno. Áno. A je to prvýkrát, co se toto odehrává? Je to 0. ročník. 0. ročník. Je to vlastne na skúšku a keď sa pozriete dookola, Áno. tak myslím, že na to, že je to 0. ročník pilotní projekt, tak to nedopadlo zle. Velmi krásná akce. Vidět si to nadšení těch lidí tady hled. A jak jste došli na nápad, že tohle to uděláte? Nápad bol ten, že na Slovensku vzniká strašne veľa krásnych medailí. A málo kto sa o nich dozvie, že vôbec vzniknú. A práve preto ich propagovať. A jak hodnotíte tento den? No ja som veľmi spokojný, lebo podarilo sa všetko dotiahnuť do slávnosti. Áno. A ja pevne verím, že sa o tom ľudia dozvie, že svet sa o tom dozvie. A tá dobrá zvesť sa bude šíriť ďalej medzi ľudí. A ľudia budú prichádzať medaila, nielen mincia, ale to sú mince, ale medaila na chuť. A autori budú vyrábať a uskutočňovať ďalšie a ďalšie. A ještě kdybyste možná mohli pro posluchače, respektive diváky, vysvětlit rozdíl medaile a mince. Je to veľmi jednoduché, vy už to viete, že? Minca je zákonné platidlo a môže ho vydávať len inštitúcia ako je Národná banka, Slovenská, Česká, Európska centrálna banka. Áno. Je to platidlo, na ktorom je nominál a píše sa tam buď slovenská koruna, kedysi euro, maďarský forint, česká koruna. Medaila je predmet podobný minci, ale nemôže mať nominál. Nie je to zákonné platidlo, nemôžete ním platiť. Je to vlastne len pamätný predmet. Ale formou, aj kovom, aj výrobou sa podobá tej minci. Tak, milí diváci, dámy a pánové, teda se loučím už pomalinku tady o této nádherné akci, tohoto ocenění těch medailí z roku 2022. Já musím přiznat, že já jsem nemohl úplně odolat tady na téhletej aktivitě. Naučil jsem si samozřejmě tady hned ještě jednou potvrdili ten rozdíl mezi mincemi a medailemi, ale já jsem nemohl odolat, tak jsem si tady pořídil jednu krásnou stříbrnou minci Českého lva. Toto je opravdu teda minca, to znamená teda, že reálně platidlo, ale je to teda investiční stříbrná mince, není to úplně medaile. Tyhle ty unikátní kusy, to není jen tak se k tomu pořídit, ale jsou to nádherné věci. Takže doufám, že tato krásná tradice bude i nadále fungovat. Určitě si to Slovensko zaslouží s touto neskutečně starou tradicí už od 14. století. Neustále tam mincovna v Kremnici funguje a toto je jenom jeden znak této dlouhoročné tradici. Takže jsem rád, že takováhle událost se tady vykonává a věřím, že tato tradice i potrvá i další dlouhé léta. Takže všechno nejlepší. Zdravím vás ještě jednou z České mincovny Bratislava z události medailistského klubu ocenění medailí z roku 2022.